mistake. War is coming. With all its glory. And all its horror. Your freedom awaits. Hail. It's about time. Pred pár dňami prišla konečne do našich predajní dlho očakávaná stratégia StarCraft 2. A aj keď už vo svete vyšlo kvantum recenzií, rozhodli sme sa pre vás vytvoriť čisto multiplayerovú časť. Singláč je síce super, ale každý Korejčan so mnou bude súhlasiť, že na multiplayer skrátka nemá. I guess I can hardly pass that up now. Can I, Tigers? Už 11 rokov sa vyvíjajú online športy, ktorým StarCraft jednoznačne dominuje. Blizzard si je toho samozrejme vedomí a boli by blázni, keby toho nevyužili. Počas niekoľkomesačnej bety usilovne balansovali každú rasu a jednotku, preto sa už tedy dalo očakávať, že hra bude dostatočne kvalitná na celosvetové turnaje. Nie nadarmo volajú hráči StarCraft však na steroidoch, pretože ak chcete byť naozaj dobrý, musíte poznať naspamäť nespočet taktík, výhody a nevýhody jednotiek, slabiny ráz a v neposlednej rade sa naučiť využívať klávesnicu, jej skratky a myškou klikať ako o život. Nestrácajte ale nádej, kvalitne si môžu zahrať aj neskúsení hráči. Vďaka novému systému vás hra zaradí do ligy podľa vášho výkonu a ponúkne možnosť dokonalovať vaše mikro a makro v minihrách s názvom Challenges. StarCraft 2 je hra, ktorá sa ľahko naučí, ale ovládnuť všetky mechaniky je výsadou len výnimočných. Ale dosť omáčok o mastovlasých deťoch, poďme si ukázať StarCrafta v praxi. Nejedná sa o žiadnu revolúciu, skôr evolúciu dotiahnutú k dokonalosti. Tí, čo čakali implementáciu nových herných mechaník, si asi povedia, že sa jedná len o klon. Prečo sa teda majú vraciať k 11-ročnej hre akurát s lepšou grafikou? Odpoveď nájdu, keď sa zamyslia nad tým, prečo sa dodnes hrá futbal a hokej, keď máme športy ako paintball či Formula 1. Jednoducho povedané, jedná sa o tak zabehnutý a dokonalý šport, že nové pravidlá by hru akurát zničili. StarCraft 2 ostáva verný všetkým core hráčom jednotky a hrá sa presne tak, ako tomu bolo za starých časov. Feels like old times already. Old times. Mapy ostávajú symetrické, preto každý hráč začína s rovnakými podmienkami. Pri svojej základni máte vždy možnosť expandovať, vytvoriť obranu v tzv. Choke pointoch a občas preserkať supera na high grounde. Jadrom každej taktiky je pravda, že získať ekonomickú prevahu, čo sa dá spraviť doma spôsobne. Buď sa zameráte na mikro, čo je využívanie jednotiek na spôsobovanie ekonomických škôd nepriateľovi, makro, ktorým sa snažíte expandovať a konštantne zväčšovať svoju ekonomiku, alebo spojenie oboch dohromady, čo zvládnu len lepší hráči. Každý hráč si vyberie svoj štýl hrania zo spomenutých techník, no aby mu vychádzali, treba si zvoliť tú správnu rasu. Nemusím tu snáď vysvetľovať ich celú históriu, lebo by som bol asi za debila, no rasy sa v hrateľnosti značne líšia. Terani, aj keď sa nezdá, sú najťažšou rasou pre nových hráčov. Aj keď sa najjednoduchšie naučíte stavať budovy a vyrábať jednotky, majú niekoľko nevýhod. Sú ňou slabé jednotky v klasickej pošli a útoč taktike, čo využívajú hlavne začiatočníci, no a druhým problémom je pomalá výstavba jednotiek. Preto sa väčšina teránov na začiatku hry zastáva, aby mali aspoň nejakú šancu proti silným a odolným zelotom či rýchlým a lastým zerlingom. Neskôr však teráni dokážu vďaka Helionom, Siege tankom a Vikingom ovládať značnú časť mapy a tým pádom expandovať na ďalšie mineral liney. Protossi sú na druhej strane spočiatku silná, no neskôr ľahko zničiteľná rasa. Množstvo hráčov využíva začiatočné výhody a útočí tzv. All-in Two-Gate či Void Rushom. Ak im ale tento útok nevíde a nezrujnujú ekonomiku aspoň na rovnakú úroveň ako majú oni, dostanú sa do pekných stráčiek. Tam nastupujú už podporné jednotky ako sú Sentries či High Templári, ktorí svojimi schopnosťami dokážu podržať aj značné presily. Pravda, že na takýto typ obrany musíte byť už ostrelanejší hráč. Zergovia sa zase spoliehajú na kvantum jednotiek a ich rýchlosť. Až na jednu jednotku nemajú žiadne schopnosti, ktorými by sa dali prevahy aspoň trošku oslabiť. Preto využívajú hlavne terén a obklúčenie nepriateľa zo všetkých strán. Dalo by sa povedať, že sa pri zergoch najviac naklikáte. Výhodou je ale rýchlo rastúca ekonomika a možnosť vo veľmi krátkej dobe vytvoriť veľkú armádu. Adjutant, are my troops ready yet? Your forces are prepared and awaiting your orders, commander. Uploading tactical data now. Good. Každá rasa má približne 12 jednotiek a každá z nich je úplne iná. Rozdiely sú tak obrovské, že ak by ste proti armáde poslali jeden typ namiesto druhého, zmenilo by to celý priebeh. Je tomu tak preto, že okrem základov ako letecké a pozemné jednotky má každá určité štatistiky. Jednotky sa tu rozdeľujú na biologické a mechanické, ľahké a obrnené, na blízko a na diaľku. Okrem toho má väčšina jednotiek bonus na útok proti určitému typu, spomenutý pred chvíľou.
Preto Marauderi zničia Kolosusy, Kolosusy Mariňákov, Mariňáci Vojdre a Vojdre Marauderov. Pravda, že toto je len jeden z mnoha príkladov. Zabudnúť nesmiete na rôzne vylepšenia ako napríklad Steampacky pre pechotu a Charge pre zelotov. Tie dokážu obrátiť nevýhodu na značnú prevahu. Aby bol StarCraft najhranejším online športom, nestačí len perfektná hrateľnosť a balans jednotiek. Veľmi dôležitou súčasťou hry je aj nový Battle.net 2. Aby ste si zahrali multiplayer, potrebujete stabilné pripojenie na internet. To je pochopiteľné, teda aspoň vtedy, keď hráte ligové zápasy, no absencia LANky už pochopiteľná nie je. Ak ste sa teda chystali kúpiť StarCrafta na LAN parties, tu znie odpoveď jednoznačne nie. Absencie sa nedočkala len podpora LAN či IP, ale aj World Chat, ktorý tu fakt chýba. Ak nemáte kamarátov, ktorí by s vami hrali, máte v lobby custom hry jedinú možnosť zaháňať nových členov do partie krátkych 30 sekúnd, kým hra začne. Tam sa totiž našťastie chat nachádza. Nemôžem však povedať, že by bol celý Battle.net na hovno, to nie. Je cítiť, že Blizzard veľmi dlho pracoval na ligovom systéme, ktorý funguje tak, že budete mať počet výhier a prehier skoro vždy rovnaký. Tak tomu hovorím balans. Spomenúť musím aj dokonalý replay program, ktorý okrem štatistik v ľavom hornom rohu ako APM, Incom a práve vyrábanej jednotky dokáže snímať akoby pohľad z prvej osoby včetne klikov a klávesových skratiek. No a ku koncu spomeniem aj prepracovaný editor map, v ktorom už nevytvoríte len hry ako Tower Defense a Dota, ale aj Tetris, 3D strieľačky, arkadové hry na štýl Tyrian, či RPGčka s možnosťou kupovať, konverzovať a navštevovať nové mapy. Spočítané a počiarknuté, StarCraft 2 multiplayer je jedným z najdokonalejších celej hernej histórie. Aj keď bol singleplayer výborný, množstvo recenzentov zabúda, čo tvorí 95% tejto hry. Preto ak vás single až neoslovil, aspoň tu vás čaká taký malý herný raj.